je už pomerne starý a keď vznikol, tak sme ho napísali pre takú skupinu aktivistov, ktorí v tej dobe organizovali protesty na Slovensku, ktoré sa volali Záslušné Slovensko. Boli to protesty, ktoré sa na Slovensku organizovali krátko po vražde Jána Kuciaka. Neskôr, keď sme ten track hrali, tak sa proste tak stalo, že ten track bol odrazu venovaný všetkým českým a slovenským propalestínskym aktivistom. Ale dnes, špeciálne dnes by sme ho chceli venovať niekomu inému. A to aktivistom, ktorí obraňujú dom v ostravskej kolónii Bedřiška. Kolónia Bedřiška v Ostrave čeli dlhodobej šikane zo strany mesta, využívajú rôzne argumenty, ako že sa tam nedá bývať, že je zlá infraštruktúra, a je to pamiatkový úrad popiera. Dnes ráno, alebo včera večer, nie som si istý, sa pokusilo mesto tento dom vyklidiť. A to okamžite aktivizovalo miestnych, ale aj aktivistov z Prahy a z iných miest. Sledujte, čo sa deje v ostravskej kolónii Bedřiška. Otvorte si teraz iPhone a tie skurvené Instagramy a napíšte si tam Bedřiška a napíšte si tam limiky zmeny. Sledujte, ako sa táto kauza vyvíja. Choďte tam, keď bývate blízko, alebo aspoň napíšte skurvený e-mail prezidentovi. Každopádne tento track je o tom, že aj aktivizmus je práca. Je to práca, ktorá je fucking vyčerpávajúca a je to práca, ktorú sa nedostávajú peniaze. Je to práca, ktorá je extrémne dôležitá, ale z ktorej sa dá veľmi ľahko vyhorieť. Ďalší track sa volá Ešte jeden deň a vyhoriem. To, na čom záleží, sú rozkapovala pičová, požičal som si prácku, nemôžem mať všetko, nastopila Instagram.